Dnes si doprajeme chvíľu, počas ktorej sa môžeš viac naladiť na svoje emócie. Počas dňa často prechádzame rôznymi pocitmi. Niekedy radosťou, niekedy napätím, niekedy únavou alebo nepokojom. Mnohokrát však ideme ďalej bez toho, aby sme sa na chvíľku zastavili a tieto pocity si naozaj všimli. Táto meditácia je pozvaním spomaliť, dovoliť si cítiť a vytvoriť bezpečný priestor pre to, čo v nás práve teraz pulzuje. Nájdi si pohodlnú polohu. Môžeš kľudne sedieť alebo si ľahnúť. Jemne zatvor svoje oči a na chvíľu si všimni kontakt svojho tela s podložkou alebo so stoličkou alebo s gaučom. Presne tam, kde sa teraz nachádzaš. Vnímaj, že si tu. Teraz presuň pozornosť k svojmu dýchu. Vnímaj svoj nádych a výdych. Nemusíš svoj dých meniť, len vnímaj jeho prirodzený rytmus. Dovol telu na chvíľu spomaliť a len byť. Navnímaj si svoje vnútro a skús si položiť otázku. Ako sa teraz naozaj cítim? Nemusíš hľadať správnu odpoveď, len nechaj pocit, aby sa objavil. Možno sa objaví konkrétna emócia, možno len jemná nálada, možno nepokoj alebo únava. A možno práve úplný pokoj. Všetko je v poriadku. A teraz si všimni, kde v tvojom tele vnímaš tento pocit najviac. Možno v hrudníku, možno v žalúdku, možno v krku alebo ramenách.
Jemne polož ruku na toto miesto. Dovol sebe cítiť kontakt ruky s tvojim telom. Zhlboka sa nadýchni a pomaly vydýchni. Predstav si, že s nádychom vytváraš okolo tejto emócie viac priestoru. A s výdychom môže napätie jemne povoliť. Nádych vytvára priestor a výdych tvoje uvoľnenie. Urob ešte niekoľko pomalých nádychov a výdychov. Nemusíš tú emóciu meniť, ani ju opravovať. Stačí ju len chvíľu cítiť a vidieť. Naše emócie sú prirodzenou súčasťou života. Sú informáciou. Ukazujú nám, čo je pre nás dôležité. Keď im dovolíme byť viditeľné, často začnú prirodzene odchádzať a uvoľňovať sa z nášho tela. Zostaň ešte chvíľu so svojím dýchom a len vnímaj. Možno si všimneš jemnú zmenu. Možno trocha pokoja. Alebo viac priestoru v tele. A to úplne stačí. Teraz sa pomaly zhlboka nadýchni, jemne pohni svojimi prstami na rukách a na nohách. A keď sa budeš cítiť pripravená, tak pomaly otvor oči. A na chvíľku si všimni, ako sa teraz cíti tvoje telo. Tu a teraz.